Ahojte, moje meno je Andrej a zajtra sa spoločne uvidíme na Beáni Trnavských univerzít, pretože tam budem ako moderátor. Ja spolu s mojou kolegyňou sa už úsilovne pripravujeme a dúfam, že aj vy ste už nahodili kostýmy Mikiny a Saka. My chceme, aby ste vyzerali celý rok rovnako dobre ako my a preto zajtra jeden z vás získa úžasnú pernamentku tu do tohto krásneho fitness štúdia s názvom FitUp. Stačí, ak si pri vstupe odložíte vstupenku. Večer budeme žrebovať a jeden z vás si odniesie naozaj luxusnú výhru v podobe ročnej VIP pernamentky tu do FitUpu. Čaute, ja som Andrejová, spolumoderátorka Slavka. Okrem cvičenia vám dá zabrať aj horúci tanec a tak sa nezabudnite zajtra počas Beány prihlásiť do rôznych súťaží, kde môžete získať osviežujúci nápoj od Bubble či Slovensko. Okrem ročnej permanentky do tohto krásneho FitUpu, tak môžete získať ešte aj kartičku s kreditom na tento úžasný čajík. No a kto vie, možno o rok na ďalšej Beány budete mať aj vy svaly ako túto tréner Stanko.